A tak som sa učil tomu, aby som sa učil dôverovať Pánovi. Ako mladý kazateľ v tom čase, hovorím, Pane, ja ti chcem celé dôverovať, Pane, ja chcem tomu uveriť, že z každej zložitej situácii vlastne ty máš východisko a máš tam pripravenú svoju slávu. Pane, ja sa to chcem naučiť, modlil som sa za to. No a práve bola taká situácia, že jedna sestra zo zboru ma požiadala, aby som zobral magnetofóny do Obrady, do Bratislavy. Moja manželka hovorí, no keď už si v tej Bratislave, navštívaj sestru Vierku a zober jej túto klobásu. A tak mi pýtla klobásu vedľa starého magnetofónu, viete, a tak vypadalo to pri tom magnetofóne ako anténa. A išiel som do tej Bratislavy, aby som naplnil žiadosť aj tej sestry a takisto navštívil a povzbudil aj tú ďalšiu sestru, ktorej som nesol to, čo manželka tam nabalila. A bol som veľmi unavený v autobuse a naraz som zaspal. A tak som sa zobudil, pozerám po taške, magnetofón aj s anténou bol preč. S kolobácou to bolo preč. A teraz som začal rozmýšľať. Pane môj, ako by si sa ty v tejto situácii mohol osť? Ja teraz chcem vidieť tvoju slávu. Veď ja neboli žiadne fanfáry, žiadne to, že teraz tu je scenár Alexander a teraz sa nauč takýto... Nie, ale jednoducho ma Pán Boh poviedol do takej situácii, kde som ja teraz z tohoto sa mal naučiť, že Boh tu má pripravené východisko a má pripravenú svoju slávu. No, žiadne fanfáry nezneli, žiadne zázraky sa nediali, popozeral som po autobuse, či by to niekto nejak z iných dôvodov nevložil. Nie, jednoducho to zmizlo. A tak som vrátil som sa domov a musel som ísť za tou sestrou našou a povedať, sestrička moja, ukradli mi ten rádiomagnetofón a jednoducho jednoducho zaspal som a nie toho. A potom ona hovorí, ale brat Alexander, vieš, to bola moja môj prostriedok tomu, aby som mohla počúvať v tom čase ešte Monte Carlo vysielanie a hovorí, vieš, ja veľmi som odkázaná, ja nemôžem chodiť stále do shromaždenia, pretože už ma nohy nenesú, len keď ma už zoberú. A hovorí, a doma, keď si zapnem to Monte Carlo, tak ma to buduje, teší ma to. A hovorí, vieš čo, sestra moja, ja kúpim, ja sa ti postaram o ten magnetofón a proste budeš ho mať. No to bol veľký sľub, lebo viete, v tom čase aj financie, aj tie, proste nedochádzalo to tak. A tak prechádzali dni, týždne, a už sa ma aj opýtala tá sestra, už máš ten magnetofón, sestrička, ešte sa nemodlím. No povedal, tak sa šikovnejšie modlím, lebo by som už potrebovala to. No ale ja som čakal na Pána, učil som sa čakať na Pána a naraz som išiel, nejaký človek mal tam prestretý stôl na ulici, v tom meste, kde som prechádzal a tam som uvidel krásny rádiomagnetofón. No taký bol, no nádherný kus. A prišiel som za tým človekom a hovorím mu, prosím vás, za čo dáte tento magnetofón? A on hovorí, mladý pán, dnes som veľmi lacný. Dnes, ak to zoberete, máte to za 1 000. Hovorí, to je všetko môj majetok, čo mám. Tak som vyťahol ten peniaz, vyplatil som mu, on mi ho dal a hovorí, nech máme to k užitku. Prišiel som domov, ukázal som sestre, hovorím, sestrička, toto je ten magnetofón. Ona mala takú radosť, hovorí, bráčanko, to je ešte krajšie, ako viem, čo som ja mal, hovorím, to ja vidím. A hlavne, že budem si môcť na tom vypočuť to Monte Carlo a hovorí, že vieš, mala som na opravu tohto magnetofónu, mala som pripravená nejaké peniaze. Ja ti to dám, a ostatné to budú tvoje náklady. Vyťahla 1 000 korún a dala mi.
A viete si predstaviť, akú som mal radosť. Takú veľkú radosť som mal z toho, lebo som videl, že sestra je šťastná, lebo má nový magnetofón. Zlodej je šťastný, lebo má aj s anténou. Ale ja som bol šťastný, lebo som videl Božiu slávu. Halleluja.